Takže čauko všetci, dnes som zase tu ja a dnes si ukážeme, ako urobiť výherný automat. Dáme si sem takto dve, dáme sem tlačítko, niekoľko blokov, raz, dva, 3, 4, 5, 6, no takže nič. Musí byť 6 tých redstone, takto, sem si urobíme takto do boka, do výšky. Sem dáme takto. Sem dáme točku, ten nám zhasnú, tak to má byť, takto. Raz. Vidíte, toto je menšia ukážka toho, ako to má vyzerať. Tak a my sa tu dostávame. Takže tu niekde je dispenzor. Takto. Sem dáme opakovať signálu. Tak. Sem dáme do tohto dáme grass. Dobre. Tak, potom vyskúšam, či to funguje. Áno. Dobre, funguje to. Sem dáme wood. Sem dáme našlapnú dosku, musí byť z dreva. Takto. Takto navedieme. Sem dám opakovať signálu. Tak. Takto. Vidíte? Takto sem dáme, čo by sme tam dali ako výhru. No to potom dáme. Tak, teraz toto si budeme musieť zaskleniť. Takto. Keď chcete, tak nemusíte si to robiť, že tu vám vypadne výhra, ale ja si to vždy urobím takto. Takto a sem do toho dám vodu. Tak vidíte. A ešte by to bolo zaujímavé, tak si sem dám takto. Necháme. Tak, teraz vyskúšame, či to pôjde. Tu stlačíme, tu nám to vypadne na šlapnú dosku. Aha. Vidíte? Tak. Áno, nič nám nevypadlo, lebo sme tam ani nedali žiadnu výhru. Čo by sme tam dali? Napríklad dáme tam diamanty. Tak. Vidíte, prídete. Stlačíte. Padne. Aktivuje sa. A vyjde nám tu výhra. Áno, z diamanty gitu. Takže to bola ukážka na automat. Dobre, takže takže čaute.